sme si pre vás s Brigitou pripravili fantastický recept venušiné gule na... Na cibule? Áno. To začne? Začni ty. Ty budeš robiť gule, ja si urobím bešamel. Dobre. Takže, na prípravu potrebujeme mleté mäsko. Môže byť hovädzie, môže byť bravčové, môže byť miešané. Ďalej budeme potrebovať ingrediencie, ako sú syr, soľ, paprika štiplavá, paprika sladká, majoránka, bobkový list, čierne korenie, rasca. Potom trošku masti, trošku múky, kapary. Pokračuj ďalej. Nakrájame si na také väčšie kúsky cibulu. Ja budem pripravovať mäsko. Takže, potrebujeme soľ, sladkú papriku, rascu, čierne korenie podľa chuti, majorán. A teraz potrebujeme aj štiplavú papričku. Dobre to robí? Ide ti to perfektne. Pripravíme si fantastické mäsko. V podstate to je taká klobásová zmes, ale aby nám to držalo pohromade, dáme trošku múky, prípadne si môžeme dať aj jedno vajíčko. Takže si pripravíme takéto parádne cestičko. Ja som pripravila krásnu pečenú cibulku, ktorú podáme potom na vrch. Dobre to mágaš? Dobre, nebuď agresívna. Keď máme hotové parádne mesičko, otrhneme si takúto guličku. Parádne, s cesnačíkom, áno. Dáme do toho ten sírček jeden, takúto jedno kocečku sírčeka pekne obalíme a keď to potom rozkrojíme, tak ten sírček bude fantasticky urobený. Pripravíme si takéto krásne gulôčky. Je to jasné? Cibulku mierne osolíme. Hotovo. Na panvičku si hodíme masť. Keď sa nám masť krásne rozleje, vložíme si takto pripravené gulôčky. My máme tri. Jedna pre mňa, jedna pre Ďuriho, jedna nám ostala. Jedna bude pre mňa. A krásne ich do zlatista opražíme. Tu na, už sa nám snaží aj sírček trošičku vyplávať, ale my si ho držíme. Gulky máme hotové. Vybereme, necháme ich trošku odpočinúť. A teraz pripraví bešamel moja krásna sestra Brigita. Tak, sestrička, a nezabudni na kapary. Kapary v bešamelovej omáčke, to je zážitok na celý život. Pripravíme si bešamel. Masť, trošku múky. Pridáme mliečko. Pridáme brinzu. A pridáme kapary. Omáčku si dochutíme podľa chuti, osolíme, okyslíme, pridáme trošku octu a budeme servírovať. Tak. A dozdobíme pečenou cibulkou. Takto to mám rada. Venušine gule na cibule. Bravo, Brigita. Bravo. Prajeme vám dobrú chuť.